niekto sa sem blíži. Má plné ruky šiat. Kunst. Chytila mi toto. Aj toto mi chytilo. Pardon. Pacho! Kde je Pacho? Kde je Pacho? Pacho! Ja ho musím mať! Počuješ? Ja ho chcem! Kde je Pacho? Kde je Pacho? Môžem ťa... Môj z Pacho! Môžem ťa je Pacha! Ani náznak! Čo by ste s tým Pachom robili? Ani odkaz! Nič! Nič mi neposlal! Čo si to dovoluje voči hlave Rakúsko-Uhorska? To je urážka môjho majestátu! Slovensko! Slovensko! Kde to je? Liptov! Hybe! Zruším! Všetko zruším! Kunst! Ďaká mojej chybe? Tu je jeho popis! Priveďte mi ho! Ale živého! Takto to má asi nejako vyzerať. Hedička sa nezapne, má to v sebe, má to v krvi. Čo my amatéri môžeme robiť?